odmyšky, že aké to je žiť teda s tou cystickou fibrózou, aké to má úskalia a tak ďalej, ale myslím si, že by sme sa mali zavolať aj človeka, ktorý vlastne... Aj ako ona povedala, ktorému ona vďačí za to, že dnes vyzerá takto, ako vyzerá, že sa cíti skvele. A preto by sme chceli zavolať jej maminku, Janku Čibekovú. Takže potom je... Janka, vítaj, ty si vlastne šéfka Slavných mostov, ty si ten mozog zatný, príjemný dobrý večer. Dobrý večer prajem všetkým tu v sále. Som rád teda, že si ma oslovila, že som sa mohol prísť, som rád, že aj tú Danku si oslovila, že sme tu takto spolu. Zatiaľ v pohode, nie to prebieha? Ja som zasa veľmi rada, že ste prijali pozvanie a že sme tu všetci takto krásne traja postavení na tejto scéne. A ešte sa na nás pozerajú ľudia. No, teda, sú rádi. Zdá sa. No, dobre, bavili sme sa s Myškou, s dcérou. Veľmi sympatická, urastená, veľmi pekná. Po mamine, to som tiež chcel samozrejme, že povedať. Áno. Jani, povedz mi prosím ťa, z pozície mamy, z pozície rodiča, to je niečo, čo, ako ja si to robím srandičky hore-dole a tak, hej, ale to asi teda vôbec nie je sranda, čo? Cystická fibróza a pocit, že mám vážne choré dieťa, ktoré mi môže odísť. No ten fakt tu je a ja keď som si premýšľala, čo dnes poviem, tak som si nejak skúsila uvedomiť vlastne, ako to naozaj v tom živote beží a ako to, dá sa povedať, ten ťažký problém zvládame a prišla som na takú myšlienku a myslím si, že mi všetci dajú za pravdu, že kto je oprávnený hodnotiť hĺbku problému? Myslím si, že nikto z nás pozemských, pretože práve ten problém, ktorý človek prežíva, alebo tú situáciu, je vždy pre neho, dajme tomu, tá najväčšia. Pre takú Sabinku z Popradu, ktorá sedí niekde v 9. rade, sú dobre 3 týždne najväčším problémom bol zohnať lístok na Slaný most, aby videla Martina Haricha. Kde je? Ale vážne. Čiže ona to riešila, áno. A ja som vlastne nejak v živote zistila takú vec, že keď riešiš životný problém alebo nejakú situáciu, máš jedine 3 cesty. Buď sa s tým problémom alebo s tou situáciou zmieriš, nefrfleš, príjmeš to a žiješ si s problémom, dá sa aj to, alebo ho riešiš, alebo od neho odídeš. Mami od svojich detí neodídu. Vo veľkej väčšine málo ktorá, myslím si, že každý chápe, čo vravím. To znamená, že mi ostávali 2 cesty. Buď ho riešim, alebo sa s tým zmierim. Pri cystickej fibróze alebo pri tak vážnej diagnoze, ako je teda cystická fibróza, musím veľakrát nejak kombinovať obidve tie situácie, pretože fakt, ktorý tu je, ale my s Myškou žijeme jednoducho život v momentálnej chvíli. Neriešime nejako strašne doďaleka budúcnosť, pretože to nemá zmysel. Zistila som, keď mala 2 roky, keď som preplakala noci a dni a zistila som po 5 rokoch, dajme tomu s odstupom, že som plakala zbytočne, pretože ona proste rástla, vyvíjala sa úplne super, takže na čo sa trápiť nejakou budúcnosťou, ktorá vôbec nemusí prísť. To znamená, že žijeme momentálny okamžik. A to riešenie toho problému, to je tá druhá cesta, tak to je jednoducho o tom, že nestagnuje človek a v podstate rieši tú chvíľu, ktorá prichádza. Mne sa to darí napríklad aj týmto krásnym večerom, týmito ľuďmi okolo, čo sú všetci. A určite by som v túto chvíľu chcela teda vyzvať jedného človeka, moju dobrú priateľku, ak môžem tak povedať, ktorá drží zaštitu nad dnešným koncertom, s ktorou som sa zoznámila pred rokmi počas nejakých mediálnych výstupov. Je to Andy Timková, ja ju prosím, aby prišla sa k nám. Ona je jedna z tých ľudí, ktorí nám pomáhajú riešiť momentálny problém. Ja ju vítam a chcem povedať, že Andy je taká zlatá osôbka, že keď sme spolu robili rozhovory a vôbec sme sa nepoznali v tom teleráne alebo v týchto reláciách, ja som sa tam cítila tak veľmi príjemne a proste rozhovor s ňou bol, ako keby sme sedeli niekde na káve. Takže ďakujem jej, že prijala pozvanie, že zobrala záštitu nad Slanými mostami 14. ročník a ja jej dám teraz mikrofón. Ďakujem. Janka, môžeme si vy dve týkať konečne? Ahoj. Ja som rozmýšľala celú cestu sem, že čo znamená pre mňa byť záštitou koncertu. Ja som to ešte nikdy nerobila. A
tak sa mi v hlave preháňali rôzne myšlienky a taký úplne najviac katastrofický scenár, keď som si predstavila, že nikto nepríde teda z účinkujúcich, že niečo sa stane, kalamitná situácia a že ja keď mám záštitu, že ja to musím potom riešiť. Ale našťastie všetci prišli, aj ty si prišiel, aj ty si prišla, všetci sme tu a vy ste teda prišli. Chcem poďakovať, že ste prišli, to je nesmierne dôležité. Viete, žiadna televízia, žiadne rádio, žiadne predstavenie nemá zmysel, keď nie sú ľudia. Takže je veľmi dôležité, že ste prišli. Pre mňa je to naozaj česť byť tu. Ja viem, čo Janka hovorí. Ja mám tak inak postihnutého syna. Prísahám, že vás nechcem rozplakať. Ale verte, že tie deti nejak musia aj bez nás existovať, preto my ich vždy učíme tomu, aby to bez nás zvládli potom. A tie matky sú asi najdôležitejšie. A ja keď som videla toho šikovného mladého muža, jak tu vysúkával tie karty a toho mladého kúzelníka, tak som si hovorila, Bože, ako to robí? A tak on má na to talent, on sa to naučil, ale Janka má tiež talent. A ja ho mám, aj vy mnohí, ktorí máte postihnuté deti, či už takým postihnutým, ako je detská mozgová obrna alebo cystická fibróza. To sú tie najťažšie veci na svete a verte, že také matky si zaslúžia potlesk. Ďakujeme pekne. Ja už to nebudem dlho rečiť, lebo v podstate nie je o čom. Ja naozaj som šťastná, že som tu. Ja dúfam, že ma znova zavoláte, lebo ja som sa vždy len v Teleráne podozvedávala, že existuje takáto akcia. Ale teraz sa to tak stalo, ako sa to stalo, že som prišla, takže veľmi rada prídem zasa. A chcem vás veľmi pekne poprosiť všetkých, ktorí ste tu a ktorí chcete trošku pomôcť tým deťom s cystickou fibrózou. Tu sú také dievčatá, v rukách držia také malé kasičky. Prispejte toľko, koľko môžete. Tie peniaze naozaj idú na dobrý účel. Ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela Andy poďakovať a ešte len nadviažem a doplním peniažky, ktoré sa získajú prostredníctvom predaja vstupeniek, prostredníctvom podpory od sponzorov. Jednoducho financie, ktoré získame vďaka dnešnému večeru, sú vždy prerozdeľované priamo do rodín, kde majú takto postihnuté dieťa z celého Slovenska a prevážnej väčšine ich rodičia využívajú na klimatické pobyty, či už pri mori, alebo v horskom prostredí, alebo na nákup takých rehabilitačných pomôcok, inhalátorov, ktoré poisťovne nepreplácajú. Takže je to naozaj zúžitkované 100% tam, kam to máme všetci v úmysle. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme Janky